Takže dovolte mi na úvod, aby som poďakoval za pozvanie a možnosť vystúpiť na vašom klube. Ja som počul, že kedysi nedávno tu bol predseda Slobody a Solidarity Richard Sulík, známy to európsky rebel, ako ho označujú hlavne v Nemecku. Ale celkom úspešný rebel, lebo začína sa pomaličky, aj keď veľmi pozvolná, aj mainstreamové médiá sa začínajú pomaly prikláňať na názory, ktoré Sloboda a Solidarita, nová liberálna strana, ktorá vznikla na Slovensku pred zhruba 3 rokmi a ktorá hneď v prvých parlamentných voľbách dosiahla 12% výsledok, tak pomaly sa nám darí aj na Slovensku aspoň trochu tú odbornú diskusiu na tému eurovalu dostávať do nejakých správnych kolají. Takže dovolte mi, ja som moju prezentáciu nazval koniec euroromantiky alebo the game is over. Myslím, že aj ostatný summit, ktorý bol neformálny summit v noci zo včera na dnes, potvrdil, že začíname sa blížiť nejakému koncu toho celého romantického príbehu, ktorého sme svedkami ostatné roky, hlavne v eurozóne. Chcem na úvod povedať, že takmer pred 2 rokmi, to bolo 15. júla 2010, slovenská vláda schválila a následne aj parlament ratifikoval pristúpenie Slovenska k zmluve o EFSF, ten European Financial Stabilization Facility, čo je Európsky finančný stabilizačný nástroj. A za toto sme hlasovali v slovenskom parlamente aj my ako klub SAS, vtedajší člen vládnej koalície pod vedením Ivety Radičovej. A za tento euroval jednotku sme hlasovali hlavne preto, že to mal byť stabilizačný mechanizmus, ktorý mal byť na 3 roky, to znamená na dobu určitú, mal byť časovo ohraničený a mal byť predovšetkým o zárukách, teda bez dodávania hotovosti alebo cashu do Bruselu. Tak sme tento mechanizmus podporili v nádeji, že bude v rámci tohto mechanizmu aj aktivovaný tzv. Mechanizmus riadeného bankrotu krajín. Ako sa neskôr ukázalo, nič z toho nebolo uplatnené. Toto bola udalosť veľmi kľúčová 11. augusta roku 2010, kedy Slovenská republika ako jediná členských krajín eurozóny odmietla poskytnúť bilaterálnu pôžičku Grécku. Týmto krokom sme ušetrili slovenským daňovým poplatníkom približne 820 miliónov eur. Chcem dopredu povedať, že boli sme ubezpečovaní tými bruselskými politikmi, že je nutná solidarita, že chránime euro a že euro je aj menou Slovenskej republiky a musíme chrániť úspory obyvateľstva v bankách. Napriek tomu sa nám podarilo získať na našu stranu všetky vládne strany vtedajšie, čiže Dzurindovú, SDKU, DS, takisto Jana Figela, Kresťansko-demokratické hnutie a takisto Bélu Bugara, šéfa strany Most Híd, čo je vlastne strana maďarskej menšiny v slovenskom parlamente. Spoločnými hlasmi sa nám podarilo túto bilaterálnu požičku Grécku odmietnúť a chcem podotknúť, že týmto aktom Slovensko neporušilo jediný paragraf medzinárodného práva. Rovnako predstavitelia eurozóny, či to boli Juncker alebo prezident Van Rompuy a ďalší, ale aj Merkozy, Merkelová, Čapezy, ktorým sa za chvíľu dostanem, boli dopredu informovaní o tom, že Slovensko túto bilaterálnu pomoc nepodporí, pretože sme ju jednoducho považovali a o 2 roky neskôr ten vývoj nám dal naozaj za pravdu, že to je falošná solidarita, že to je solidarita chudobných s bohatými, že to je vlastne solidarita zodpovedných s nezodpovednými, alebo ak chcete solidarita daňových poplatníkov s vlastníkmi, predovšetkým francúzskych a nemeckých bank. Toto bol dobrý krok a na toto sa nám naozaj som veľmi rád. Ja som vtedy šéfoval finančný rozpočtový výbor Národnej rady. Sa nám podarilo získať všetkých koaličných partnerov. Tu na niekde dole uvádzam, že predstavitelia Smeru, sociálnej demokracie, vtedy opustili rokovanie, keď sa hlasovalo o bilaterálnej požičke Grécku, čo je tiež svojím spôsobom prejav toho, že nemali názor žiaden, respektíve sa báli na jednej strane hlasovať za odmietnutie požičky Grécku a na druhej strane sa báli tej svojej socialistickej internacionály a pánov z Europarlamentu, pod aký tlak by sa dostali, ak by spolu s nami túto požičku Grécku boli odmietli. Ďalším kľúčovým dňom vo vývoji ostatného dvojročného vládneho obdobia na Slovensku bol vlastne pokus Richarda Sulíka, keď sme sa snažili v parlamente slovenskom obmedziť mandát vtedajšieho ministra financií Ivana Mikloša, lebo bol tesne pred odchodom do Bruselu, kde sa mala aktivovať prvá záchrana
pôžička Grécku, ale už z toho prvého eurovalu. My sme vtedy chceli tento mandát veľmi oklieštiť a dávali sme mu túto za mnou uvedené podmienky. Poprvé, aby bola vyrokovaná silná účasť súkromného sektora. Na tomto mieste chcem povedať, že v Bruseli sa jednoducho nenosí pojem bankruptcy alebo bankrot krajiny a namiesto tohto slovíčka bruselskí úradníci vymysleli skrátku PSI alebo Private Sector Involvement, čiže účasť súkromného sektora, čo v konečnom dôsledku neznamená nič iné ako riadený bankrot štátu. Rovnako sme požadovali od ministra financií Mikloša, aby bola na úrovni Bruselu vyrokovaná ďalšia podmienka, a to je kolaterál. Čiže bol návrh, aby sa zriadil tzv. Nadnárodný majetkový holding, obdoba Fondu národného majetku na národnej úrovni, do ktorého by všetky problémové krajiny, ktoré chcú aktivovať finančnú pomoc eurovalu, vložili či už svoje finančné aktíva, ktoré majú na účte štátnych finančných rezerv, alebo podieli v štátnych podnikoch prípadné menové zlato. V prípade, že v budúcnosti nebudú schopní tieto požičky splácať, tak jednoducho veriteľ, aby si siahli na aktíva založené v tomto nadnárodnom majetkovom holdingu. Rovnako sme požadovali, aby boli vyrokované programy privatizácie. Dnes už môžem povedať s odstupom 2 rokov, že privatizácia v Grécku bola úplne zastavená. Častokrát sa zabúda na to, že grécka vláda je jedna z najbohatších vlád v eurozóne v porovnaní s HDP, v porovnaní s tým, koľko majetku sa nachádza dneska v rukách štátu, pretože privatizácia v Grécku nebola nikdy v princípe zrealizovaná. A ja som dostal ako vtedajší šéf finančného výboru na stôl zoznam asi 150 aktív grécke vlády, ktoré mali byť zahrnuté do programu privatizácie, či už to boli, ja neviem, vodárenské spoločnosti v Tesalonikách, prístav Pireus, letisko v Atenách a podobne. A pripravil sa určitý plán, v rámci ktorého len z privatizácie mal byť zinkasovaných približne 28 miliard eur. Podotýkam, že tento plán privatizácie gréckeho majetku sa nikdy neplnil, ani v časových schémach, ale ani vo finančnom objeme. Rovnako bola vtedy silne položená na stôl požiadavka cross-party agreement, čiže nejaké dohody všetkých relevantných politických strán v Grécku. Len podotýkam, že hovorím o situácii spred 2 rokov, kde by sa všetky politické strany, aj opozičné, zaviazali, že ak sa po parlamentných voľbách, ktoré prebehli pred 10 či koľkatými dňami, 14, že budú stále dodržiavať záväzok v rámci tzv. Memoranda o porozumení, ktoré muselo Grécko podpísať pred tým, ako bola schválená tá druhá požička Grécku z FSF, alebo teda z Eurovalu 1. Cross-party agreement nikdy nevznikol a práve preto sme boli svedkami toho zdesenia eurolídrov po ostatných parlamentných voľbách Grécku, kedy niektoré strany, najmä strana Cyprosa, jednoznačne povedali, že ak zvíťazia vo voľbách, tak dodržiavať memorandum o porozumení nebudú a nebudú podporovať austerity program alebo ten program úsporných opatrení v Grécku. No a nakoniec tam boli ešte dve ďalšie podmienky, nie až tak podstatné. Toto sa nám nepodarilo za túto snahu oklieštiť mandát Ivana Mikloša na rokovanie v Bruseli a za týchto podmienok by sme boli ochotní zahlasovať za aktiváciu prvej pomoci z eurovalu pre Grécko vo výške 130 miliard eur. Toto sa nám nepodarilo v parlamente dosiahnuť. Tento návrh podporilo 35 poslancov. My máme našu snemovňu 150 členov, takže 35 poslancov zo 150 podporilo náš návrh. Čo aj tak bol v princípe úspech, pretože sme boli pod obrovským tlakom všetkých mainstreamových médií na Slovensku. Počúvali sme stále aj od našich koaličných partnerov Ivety Radičovej, Mikuláša Dzurindu, Ivana Mikloša, Bélu Bugara, Janka Figela a ďalších, že musíme teda byť solidárni, sme členmi nejakého klubu a je predsa gentlemanské dodržiavať pravidlá, ak do nejakého klubu vstúpite. Druhou vecou samozrejme je, že my sme vstupovali v roku 2004 do Európskej únie a následne potom do eurozóny, do klubu, kde platili úplne diametrálne iné pravidlá, aké platia dnes. Len jedna poznámka na okraj, Lisabonská zmluva, všetci veľmi dobre vieme, je vypustený článok 125, ktorý hovorí, že žiadna krajina neručí za záväzky inej členskej krajiny eurozóny. Toto už neplatí dnes a rovnako pred 2 týždňami bol v slovenskom parlamente ratifikovaná zmena článku 136 Lisabonskej zmluvy, ktorá zase naopak hovorí, že sa umožňuje vznik
stabilizačných finančných mechanizmov, inými slovami ESM, alebo ľudovo povedané Euroval 2. 11. október 2011. Vtedy bolo Slovensko, tak ako keď sme vyhrali majstrovstvá sveta v hokeji v Göteborgu v 2002, tak aj tento deň sme boli na chvíľu, na pár hodín pupkom sveta, kedy na balkóne v Národnej rade sedeli zástupcovia úplne všetky médií, až po japonské a neviem, odkiaľ všade, ale prišli z celého sveta. Vtedy sa rozhodovalo o tom, či Slovensko podporí alebo nepodporí navýšenie eurovalu jednotky. Viete veľmi dobre, že sa mala zdvíhať kapacita, reálna úverová kapacita jednotky z 250 na 440 miliárd, čo by ešte v princípe sa dalo o tom diskutovať, samozrejme za nejakých podmienok, ale čo bolo pre nás úplne neprijateľné, malo dôjsť k zvýšeniu flexibility eurovalu jednotky. Opäť bruselský slovník, obalili to do slovíčka flexibilita, ale v princípe išlo o to, aby táto zmena umožnila z eurovalu jednotky zachraňovať už nielen tie krajiny, ktoré nie sú schopné sa refinancovať štandardnými prostriedkami na finančnom trhu a takto kryť svoj verejný dlh, ale malo byť umožnené eurovalu zachraňovať aj komerčné banky alebo bankové systémy krajín, ktoré s verejným dlhom nemajú vôbec problém. Čiže predovšetkým primárne Nemecko a Francúzsko. A toto bola už naozaj podmienka, za ktorú sme neboli ochotní ďalej ísť. Ja som sa v tých ostatných dňoch pred 11. októbrom 2011 zúčastňoval priamo za Slobodu a Solidaritu všetkých rokovaní s Ivetou Radičovou. A čo bolo pre mňa úplne smutné, rozohrala sa veľmi škaredá hra v parlamente, ktorú viedol Mikuláš Zurinda, ktorý sa potreboval jednou ráno zbaviť aj Ivety Radičovej, pretože viete, že sme mali na Slovensku jednu ťažkú anomáliu, že pred voľbami 2010 na tlak Fica Zurinda odstúpil ako líder volebnej kandidátky SDKU, postavil do čela Ivetu Radičovu, ktorá bola nositeľkou takého trošku sociálneho krídla v tej konzervatívnej strane SDKU. A vznikla taká zvláštna situácia, že Iveta Radičová vo vláde bola šéfkou Mikuláša Zurindu, lebo on bol ministrom zahraničných vecí, ale v strane, v tej stranickej linke, to garde bolo otočené, to znamená, že tam bola zase ako podpredsednička SDKU podriadená Zurindovi. Bolo úplne od začiatku jasné, že toto nemôže fungovať. No a rovnako ako noví liberáli na Slovensku, strana Sloboda a Solidarita, takzvaná systémová porucha na politickej scéne, bolo potrebné pre týchto presluhujúcich politikov, ktorí boli 20 rokov na politickej scéne po Nežnej revolúcii, tak bola jasná snaha sa Slobody a Solidarity zbaviť. Takže Mikuláš Zurinda rozohral takúto jednu škaredú, nepríjemnú hru, kedy sa nádejal, že SAS buď v poslednej sekunde sa zlomí a zahlasuje za navýšenie eurovalu jednotky a zvýšenie flexibility spomínanej, alebo teda neotočíme, necuvneme, budeme proti, rozpadne sa vládna koalícia a v predčasných voľbách, ktoré mal už dopredu dohodnuté s Ficom, sa Mikuláš Zurinda nádejal, že teda postaví po voľbách 2012 pravdepodobne tú veľkú koalíciu socialisti, teda Smer, Ficov a SDKU Mikuláša Zurindu. My sme boli ešte 4 dní pred pádom vlády na jednom takom súkromnom sedení u Ivety Radičovej, kde sme sa dohodli, že je možné urobiť exit stratégiu, kedy Sloboda a Solidarita nestratí tvár, zahlasuje za navýšenie eurovalu jednotky a napriek tomu bude možné, aby tá vláda pokračovala ďalej. Mali sme dve kľúčové podmienky. To prvé bolo, aby sa nastavili národné schvaľovacie procedúry na národnej úrovni nasledovne. Vznikla by komisia či už pri vláde alebo pri výbore pre financie a rozpočet slovenského parlamentu, kde by každá koaličná strana mala po jednom zástupcovi a každý ten zástupca každej strany by mal právo veta. To znamená, ako náhle by sa hlasovalo o poskytnutí konkrétnej finančnej pomoci konkrétnej krajine, tak každý člen tejto komisie by mohol takúto pomoc zablokovať, mohol by ju vetovať a týmto mandátom by bol viazaný aj slovenský zástupca v Eurovale v Luxemburgu. Na medzinárodnej úrovni sme mali dokonca dohodu, že bolo to predrokované aj s Merkelovou vo Varšave, bolo to predrokované s Van Rompuyom a s Junckerom, že Slovensko dostane tzv. Waiver, čo znamená v tej medzinárodnoprávnej terminológii, že ostatných 16 krajín berie na vedomie, že ak Slovensko sa nebude chcieť zúčastniť konkrétneho programu pomoci pre konkrétnu krajinu z eurovalu, takže tých 16 krajín to berie na vedomie, že my takúto povinnosť mať jednoducho nebudeme. Ubezpečovala nás Iveta Radičová, že toto má všetko predrokované so spomínanými lídrami na úrovni Európy a
že to bude možné. Rozchádzali sme sa o polnoci s tým, že vláda pôjde ďalej a podporíme v útorok za týchto dvoch podmienok navýšenie eurovalu. Asi o hodinu na to prišiel telefonát od Ivety Radičovej, že ona si to rozmyslela, že to možné nie je. Nie, je vylúčené, aby si niekto v priebehu hodiny preštudoval 63-stranovú zmluvu, písanú podotýkam v technickej angličtine, tedy ešte nebol na stole preklad slovenský, a zmenil o 180 stupňov názor. Preto, to už nikdy história nedokáže, teda nikdy do budúca nebude vedieť verifikovať, čo sa v skutočnosti stalo, ale domnievame sa, že to bola tá spomínaná hra, kedy sa Mikuláš Zurinda potreboval zbaviť aj Ivety Radičovej, aj Slobody a Solidarity v jednom kroku. Toto sa mu geniálne podarilo nasledujúci týždeň, v útorok večer, keď som spomínal, že tam boli všetky svetové médiá, a po tom, čo Sloboda a Solidarita nepodporila takýto návrh na navýšenie eurovalu a zvýšenie flexibility eurovalu jednotky, a vláda Slovenskej republiky padla. Ostane navždy pre slovenskú históriu obrovským paradoxom, že v nasledujúcich mesiacoch vláda, ktorá bola v režime vyslovenej nedôvery parlamentom, schválila pristúpenie Slovenska k ESM. Toto sú naozaj veci, ktoré už sú za hranou možno nielen ústavnosti, ale aj demokracie ako takej. Takže toto bol kľúčový moment, na ktorom padla slovenská vláda. No, do konca júna tohto roku rovnako čaká slovenský parlament ratifikácia ESM. Ja len chcem povedať, že v rámci, a tá ratifikácia prejde, to už je dnes jasné, tie počty matematika nepustí, a všetky parlamentné strany s výnimkou SAS, Slobody a Solidarity, za pristúpenie Slovenska k zmluve o ESM zahlasujú v priebehu nasledujúcich dní. Ale chcem povedať, že tým sa špecifické štátne záruky Slovenska zvýšia zo 7,7 na 13,5 miliardy eur. Prosím vás pekne, to je ročný príjem slovenského štátneho rozpočtu. Čo je veľmi nebezpečné na zmluve o ESM, nielen to, že je to zmluva nevypovedateľná, to je podobné ako dnes, po právnej stránke nie je možné opustiť eurozónu, pokiaľ krajina sama o to nepožiada, aj tam sú ešte úvahy a špekulácie po právne, že asi by musela v tomto prípade krajina najskôr opustiť Európsku úniu a až potom v druhom kroku eurozónu, tak podotýkam, že aj táto zmluva o ESM nepozná ustanovenie o exite, nepozná paragraf, ktorý by umožňoval krajine tento mechanizmus opustiť. Druhá veľmi nebezpečná vec na trvalom eurovale, alebo eurovale dvojko, ako ho ľudovo nazývame, je tá, že už to nie je len o garanciách, už je to aj o hotovosti. Prosím pekne, základné imanie eurovalu dvojky je 700 miliard eur, z toho je 80 miliard cash. Čiže každá členská krajina, náš podiel na tom je 659 miliónov na tom keši, bude musieť poslať v horizonte najbližších 5 rokov, v 5 splátkach po 20% z tej sumy, ktorá prípada na príslušnú krajinu, do Bruselu. A teraz prichádza vlastne kľúčový moment eurovalu dvojky. Ten zvyšok 620 miliard, čiže 80 miliard putuje v hotovosti a 620 miliard v podobe neodvolateľných a bezpodmienečných záruk. Ja som odpracoval 20 rokov v bankovom sektore a môžem potvrdiť, že neodvolateľné a bezpodmienečné záruky je najvyššia existujúca forma záruk. To znamená, že ak dlžník nie je schopný platiť svoje záväzky, tak sa vyzvú tí, ktorí vystavili záruky, v tomto prípade 17 krajín eurozóny, a tí musia do niekoľko hodín takto platiť a posielať cash do Bruselu. A čo je úplne zle, že z tej sumy 620 miliard eur nie je stanovená hranica, koľko z toho maximálne nejaký cap, nejaký horný limit pripadá na záruky a koľko pripadá na tzv. Kapitál na požiadanie alebo capital on demand, to znamená, že po výzve okamžite musíte platiť. Táto hranica tam nie je stanovená, takže nie je vylúčené, že aj celých zvyšných 620 miliard eur sa môže stať, že budú členské krajiny vyzvané, aby doplnili tento kapitál v keši. Rovnako tak chýba tzv. Mechanizmus zriadeného bankrotu krajín. Vidíme, čo sa dneska deje v Grécku. My sme tvrdili pred dvoma rokmi, že Grécko má opustiť eurozónu, že Grécko má byť poslané do riadeného bankrotu, tak ako bola Argentína, tak ako bola Ruská federácia. Proste bankrot je niečo, čo je tiež svojím spôsobom očistný proces, a ktorý pomôže tej krajine sa naspäť vrátiť na finančné trhy.
Hovoril som už o tom, že nie je také politickej síly, ktorá by toto vedela zastaviť v Európe a s veľkou pravdepodobnosťou aj Slovensko pristúpi k zmluve o ESM. V rýchlosti nebudem vás zaťažovať číslami. Tvrdili sme a tvrdíme, že Slovensko platí do eurovalu najviac. Tu na vidíme nejaké priemerné mzdy v eurozóne, úplne na chvoste Slovensko za 760 eurami hrubej mesačnej mzdy. Ale keď sa pozrieme na objem garancií v prepočte na hrubý domáci produkt, tak zistujeme vlastne, že podiel Slovenska v dobe, keď vznikala táto databáza, ešte Estonci neboli členmi eurozóny, takže teda nie sme úplne prví, ale sme druhí za Estonskom. Hovoril som pred chvíľočkou, že platíme najviac do eurovalu, tak v prepočte na HDP je to takmer 12% HDP. A nenechajme sa ukolebať, sa hovorí po česky, ukolísať tými mainstreamovými politikmi, ktorí hovoria stále tí pro-bruselskí alebo Brusel-friendly politici. Prosím vás pekne, to sú len garancie, to sú len záruky a možno nikdy v budúcnosti nedôjde k uplatneniu. Nič z toho nie je pravda. To sú neodvolateľné a bezpodmienečné záruky. A vidíme na príklade Grécka, že v takomto prípade sa veľmi rýchlo v priebehu niekoľko hodín zmenia tieto záruky za cash, za hotovostné cashové prachy, ktoré musíme poslať do Bruselu. V našom prípade to môže byť až do výšky 12% HDP. Len pre porovnanie, v roku 2000 sme po Vladimirovi Mečiarovi zachraňovali tri slovenské banky, Všeobecná úverová banka, Slovenská sporiteľná a Investičná rozvojová banka. Za záchranu týchto bank sme tiež dali vtedy 12% HDP. Najprv sa vyčistili bilancie týchto bank a potom boli poslané do privatizácie. Čiže jedna sa z hľadiska rozmeru, z hľadiska robustnosti o veľmi podobný manéver. A podotýkam ale, že vtedy pri záchrane slovenských bank v roku 2000 a nikto z Európy neasistoval. Pýtam sa, prečo má Slovensko asistovať pri záchrane francúzskych a primárne francúzskych a nemeckých bank. Toto je taký celkom zaujímavý údaj, ktorý je pomerne uchopiteľný. To je objem našich záruk prepočítaný na počet hodín, ktoré musí každý obyvateľ Slovenska odpracovať v prípade, že dôjde k uplatneniu spomínaných záruk. A toto je, podotýkam, ešte len na báze eurovalu jednotky. Tu ešte nie je započítaný ESM alebo euroval dvojka. Takže vidíte, že každý Slovák, nielen ekonomicky činná osoba, ale každý z 5,5 milióna Slovákov musí odpracovať 299 hodín v prípade, že dôjde k uplatneniu týchto záruk. Veľmi dôležitá téma vzhľadom na krátkosť času je prebehne veľmi rýchlo. Nebudem tu hovoriť o tom, čo je target dvojka. Platobný systém, ktorý bol kedysi vymyslený na to, aby sa týmto systémom realizovali veľké cezhraničné platby, a na vrchu toho celého systému stojí Európska centrálna banka vo Frankfurte. Myšlienka možno prvopočiatku veľmi zaujímavá, ale ako dneska vyzerá Target 2? Toto je skutočne cesta do ekonomického vazalstva. Napriek tomu, že tu bežia kamery, ja sa to nebudem povedať, že možno to, čo sa Nemecku nepodarilo v druhej svetovej vojne pomocou Wehrmachtu, to sa teraz stane pomocou eurovalov, že dôjde naozaj k ekonomickému vazalstvu tzv. Periférnych ekonomík, ktoré sú v eurozóne. Dnes je situácia taká, že ak nemecký exportér vyvezie jeden Mercedes do Grécka, grécky dovozca zaplatí cez svoju komerčnú banku a na konci tej pyramídy je Grécka centrálna banka, ktorá má ale naďalej kumulované, nikdy neplatené a nevyrovnané záväzky voči systému Target 2. Na strane druhej, čo sa stane v Nemecku, nemecký exportér dostane zaplatené od jednej z komerčných bank, tá dostane úver od Bundesbanky, ktorá normálne emituje papier elektronické peniaze a Bundesbanka má klejmy alebo tzv. Nevyrovnané finančné požiadavky tiež na streche tej pyramídy, to znamená na úrovni Európskej centrálnej banky. Ale čo je veľmi zaujímavé, je tento údaj. Z diaľky je to málo čitateľné. Tu máte všetky krajiny, ktoré sú na jednej strane buď plusové v targete. Dneska sú tam 4 krajiny, to je Nemecko, Fínsko, Luxembursko a Holandsko, ktoré majú prebytky v targete, ale upozorňujem ešte raz, dodnes nevyrovnané prebytky. Toto sú účtované klejmy, proste finančné požiadavky, ktoré sú vo forme zápisov v účtovných knihách a neboli nikdy vyrovnané. A pod touto x-ovou osou dole máte krajiny, ktoré sú v deficite alebo ktorým teda rastú nevyrovnané záväzky.
A keď si spočítame všetky krajiny s prebytkom a všetky krajiny v deficite v rámci targetu dvojky, tak vidíte, že spomínané 4 krajiny, čiže ešte raz Nemecko, Holandsko, Luxembursko a Fínsko, sa dneska kumulatívne dostávajú na sumu 800 miliard eur. A nenáhodou veľmi podobná suma, ktorou sa blíži 800 miliardám eur, to je Grécko, Írsko, Taliansko, Portugalsko, Španielsko, teda krajiny v deficite. Toto je vec, ktorá veľmi v ostatných dňoch začína presakovať na povrch. Doteraz to bolo stále kdesi tutlané pod pokrývkou. Ja môžem potvrdiť, že aj nám sa veľmi ťažko hľadali dáta a údaje, ktorá krajina akú má single neto pozíciu voči targetu dvojke. Napríklad v prípade Slovenska je to minus 14 miliard eur. A keď som spočítaný, nakoniec sa nám podarilo dáta získať kvôli etike a čistote citácií, tak dole je uvedený niekde zdroj. Dáta sa nám podarilo získať z Univerzity v Osnabrücku v Nemecku, pretože naozaj nechápem, či sú tie dáta utajované, či sú utajované vedome. Je naozaj veľmi ťažké sa k spomínaným údajom dostať, ale cez Bundestag a cez niektorých poslancov za Bavorskú CSU sa nám podarilo k týmto dátam z Univerzity Osnabrücku dostať. A pozrite sa, ako sa otvárajú dramaticky tieto nožnice medzi štyroma prebytkovými krajinami a zvyškom eurozóny. Máte plus 800 miliard a minus 800 miliard eur. Prečo to spomínam? Keď do konca tohto roku krachne Grécko, tak Slovensko tento účet bude stať 2,3 miliardy eur. Prosím vás pekne, to je takmer 3% HDP. Pretože to už nebudú len naše vystavené garancie voči eurovalu jednotke, voči eurovalu dvojke o chvíľu. Ale to budú aj naše podiely na Európskej centrálnej banke, lebo toto budú vlastne nikdy neuhradené pohľadávky, ktoré sa kumulujú hore u tých prebytkových krajín na úrovni Európskej centrálnej banky v systéme Target 2. Takisto podiel Slovenska v Medzinárodnom menovom fonde, ktorý približne sumou 43 miliard sa podiela na pôžičke Grécku a cez naše podiely na SDR, na Special Drawing Rights, špeciálnych právach čerpania, tiež budeme inkasovať nejaké straty. Takže máme tu ECBčku, máme menový fond, Target 2, Euroval 1, Euroval 2. Našťastie bilaterálne pôžičky v roku 2010 sa Slovensko nezúčastnilo. Keď sa toto všetko spočíta dokopy, dostávame sumu niekde v úrovni 2,5 miliardy eur, čo je spomínaných viac ako 3% HDP v prípade, že krachne do konca roka Grécko. Toto sú podobné údaje, ktoré som pred chvíľočkou hovoril, úplne presne kvantifikované, cez eurovaly, jednotku, dvojku, menový fond, ECBčku a tak ďalej. Koľko je to celkovo, čo sme vystavili naše záväzky, takmer 2000 eur na jedného Slováka a z toho už realizované, reálne podpísané, čiže hore sú rámce a dole už sú reálne otvorené naše pozície záväzkové, približne 500 eur na jedného občana Slovenska. Už som hovoril o tom, že voči eurovalu jednotke máme záväzok 7,7 miliardy. V priebehu nasledujúcich dní, keď ratifikujeme v parlamente pristúpenie GSM, tak sa to zvýši o ďalších 5,8 miliardy eur. A ešte, ak zohľadníme jeden dôležitý moment, ktorý takisto sa veľmi opomína, častokrát aj v odborných diskusiách, je tzv. Status step out garantora. To znamená odstupujúci ručiteľ. Tak ako Grécko už sa nepodiela na pomoci Írsku, Grécko a Írsko už sa nepodiela na pomoci Portugalsku, čiže každá krajina, ktorá už raz bola príjemcom finančnej pomoci z eurovalu, už sa nemusí podielať na pomoci ďalším krajinám, ktoré prídu chronologicky neskôr. Zaklopať na dvere a požiadať o finančnú pomoc. Tým sa môže kľudne stať, že jedného dňa už nebude mať kto pomôcť Nemecku. Čiže to klasické príslovie, že posledný zhasne svetlo. Aby bol ten posledný, kto vypne to svetlo. Takže ak by sme zohľadnili aj štatút odstupujúceho alebo step-out garantora, ručiteľa, tak potom po zohľadení tohto momentu, a to máme zatiaľ v režime čerpania pomoci len 3 krajiny, Portugalsko, Írsko a Grécko, tak potom by sa naše záväzky vyšplhali na 21 miliard eur. A to už sa dostávame do takých robustných čísel, ja som hovoril pred chvíľou, čo to znamená v porovnaní s príjmom, ročným príjmom štátneho rozpočtu. A to ešte nemáme v týchto číslach započítané úroky. Opäť sa opomína, že ručiteľské krajiny v rámci týchto mechanizmov ručia nielen za istinu, ale aj za úroky. Veľakrát počúvame opäť tých mainstreamových politikov, že ESM je akási obdoba Medzinárodného menového fondu, že to je len akýsi európsky menový fond
a sme členmi nejakého klubu a musíme tie pravidlá v tom klube rešpektovať, tak poďme, skočme po hlave do tej priepasti, poďme sa tohto projektu, divokého projektu zúčastniť. Ja chcem povedať, že sú tam dva zásadné rozdiely. Objem kapitálových vkladov Slovenskej republiky v menovom fonde je 12-krát nižší ako v prípade eurovalu. 12-krát nižší. A čo je ešte kľúčovejšie, v prípade Medzinárodného menového fondu žiadna krajina neručí za záväzky inej krajiny. My sme počúvali od Zurindu a od Mikloša ešte do existencie tej bývalej vlády, ktorá končila týmito voľbami v marci 2012, tak sme počúvali, že potrebujeme sa zúčastniť, musíme byť príslušníkmi tej rýchlejšej eurozóny, ak by raz bola nejaká dvojrýchlostná eurozóna. My sme vlastne taká ďalšia v poradí, spolková krajina alebo časť toho Nemecka veľkého, musíme sa na to zúčastniť. Poďme do toho, veď aj v Medzinárodnom menovom fonde, ak sa rozhodne o požičke, ja neviem, Somálsku alebo Hornej Volte, tak naši zástupcovia v menovom fonde tiež veľa o tej požičke nevedia. No ale opakujem, nikdy Medzinárodný menový fond nepracuje na tomto princípe, že jedna krajina ručí za záväzky inej krajiny. Menový fond nie je nič iné ako banka sui generis, možno banka zvláštneho druhu, ktorú si zriadili štáty, ale je to normálna komerčná banka, nepracuje na princípoch, opakujem, eurovalov. Mne sa najviac páčilo po tom, čo padla slovenská vláda, vrátila sa premiér, ešte stále premiérka, aj keď už bola na čele vlády v režime vyslovenej nedôvery parlamentom, z jedného zo summitov v Bruseli a povedala, že len 4% schválenej 130 miliardovej požičky pre Grécko ide skutočne do Grécka. 96% ide, ako som už spomínal, na záchranu francúzskych, primárne francúzskych a nemeckých bank. 4% zo 130 miliard dostali Gréci. Účasť súkromného sektora najprv sa diskutovala 21%, ešte to bolo v júli 2011, vtedy sme kričali, že to nepomôže, že to číslo musí byť trojnásobné. Potom sa odsúhlasila 50% účasť súkromného sektora, private sector involvement. A dneska sa hovorí o tom, že možno nebude stačiť ani 75% a sa zastavíme niekde na 90% odpise tej časti gréckeho dlhu, ktorý držia súkromní veriteľia. Katastrofa. Zle. Proste tá špirála sa roztáča a rýchlosť točenia sa tej špirály naozaj nadobúda vysoké obrátky. Ja chcem povedať, že euro alebo spoločná menová zóna ako taká od začiatku bola rídzim politickým projektom. A politické projekty nemajú šancu prežiť, ak budú dlhodobo ignorovať nejaké základné prirodzené zákony ekonomie. Toto sa bohužiaľ v eurozóne stalo. Dve poznámky v rýchlosti. To, čo je veľmi nebezpečné v Európe celej v súčasnosti, je tá summitizácia. Som hovoril pred chvíľou, tandem Merkozy je nahradený tandemom Merkoland, Merkelovej a Hollanda. Veľmi nebezpečné, pretože vzhľadom k tomu, že Ivana Mikloša pozná 30 rokov a sme spolužiaci vlastne z vysokej školy, tak naozaj ten mechanizmus za oponou vyzerá úplne inak ako pred oponou, ako to, čo je pre nás viditeľné pre médiá a pre ľudí, ktorí sa priamo tých rokovaní nezúčastňujú. Ono to vyzerá v praxi tak, že keď niečo horí a grécke dlhopisy sa vyšplhajú na 27% úročenie a cena tých dlhopisov klesne na 15%, no tak si zavolajú 17 ministri financií eurozóny, majú tie conference cally z pravidla v noci. No vtedy takým demonizovaným prvkom významnosti a rúca sa celý svet, musíme konať rýchlo a proste bezodkladne. Po tomto conference call sa zídu v prebehu niekoľka tých dní Eurogroup, čiže členovia Eurogroupu, čo sú ministri financií členských krajín eurozóny, dohodnú, ľudia, ktorí sedia v Bruseli, dohodnú wording alebo nejaké technické textácie proste dokumentov, čo ideme s týmto problémom robiť. V druhom kroku nasleduje summit hlav štátov, kde počiarkujem, aj Iveta Radičová dávala iba politické záväzky, do ktorých vstupuje Slovenská republika. Nie záväzky právne. Záväzok sa pretransformuje z politického do právnej roviny v okamihu, keď to ratifikuje parlament. Ale keď v treťom kroku dôjde k ratifikácii v Národnej rade, tak už počúvame kopec rečí o tom, že už nemôžeme na tom wordingu meniť ani jedno jediné slovo, pretože už tie zmluvy medzičasom ratifikovali niektoré iné členské krajiny a keby niektorá členská krajina chcela tam zmeniť čo len vetu, tak musia opätovne prebehnúť ratifikačné procesy aj v ostatných členských krajinách. Takže ja tomu hovorím válčik na tri doby. Najprv je ten conference call a
zasadnutie Eurogroupu, nasleduje summit, ktorý dá politické záväzky tie hlavy štátov a potom v tretej fáze sa automaticky očakáva, že to schvália všetky národné parlamenty s tým odôvodnením, že už nie je možné dokumentov nič meniť. A druhý veľmi nebezpečný moment je, že nám vznikajú v Európe tzv. Bezparlamentné zóny. Typický príklad je fiskálny kompakt, ktorý nie je postavený na princípoch primárneho práva Európskej únie, je to normálna medzivládna zmluva. Bezparlamentné zóny, kedy sú zo všetkých rozhodovacích procesov reálne vyautované národné parlamenty. Formálne sú tam, pretože formálne prebiehajú tie ratifikačné procesy, ale ako som hovoril, sú úplne bezvýznamné a bez akéhokoľvek priestoru čokoľvek na spomínaných dokumentoch meniť. Rovnako, čo je veľmi nebezpečná, je taká permanentná flexibilizácia tých pravidel. Stále sa niečo dohodne, o 3 mesiace už to neplatí, potom zase, čo sa dohodlo o 3 mesiace, už opäť neplatí. Čiže stále sa dostávame do... Poviem jeden príklad za všetky, možno si spomínate, keď pred rokom navštívil Varšavu Tim Geithner, minister financií Spojených štátov amerických, a povedal, euroval bude vtedy účinný, keď bude zhora nelimitovaný. A viete, čo doporučil tento pán zo Spojených štátov amerických a eurozóne? Prosím vás pekne, nám všetkým je jasné, že už je politicky neudržateľné aj pre Merkelovu, veď prehráva jedny krajinské voľby za druhými, že jedného dňa skončí trpezlivosť nemeckého voliča a nebude sa pasívne prizerať na to, ako prebiehajú transfery obrovských peňazí zo severu na juh, alebo z tých core economies na peripheral economies. Tak prišiel Geithner s takým nápadom, že urobte takú vec, že zrealizujme pakovanie, ten leveraging eurovalu, to znamená, že eurovalu sme dali kompetencie, už tej jednotke, nakupovať dlhopisy. Euroval nakupí, zoberie si pôžičku z Európskej centrálnej banky, medzi komerčnými bankami je to lombardný úver, ktorý sa robí na zálohu nejakých štátnych papierov, za tieto peniaze z ECBčky nakupí toxické cenné papiere predĺžených krajín, Grécka, Írska, Portugalska, už teraz aj Španielska a Talianska. Tieto papiere založí v Európskej centrálnej banke, proti tejto zálohe dostane nové peniaze, nový úver z Európskej centrálnej banky, opätovne nakúpi tieto toxické papiere, opätovne ich založí v ECBčke, opätovne získa prachy. Keď toto urobí 5 krát, tak sa úverová kapacita eurovalu späť násobila. Už to nebude možno 700 miliard, ale to bude 7x5, to bude 3500 miliard. Katastrofa. S týmto došiel Tim Geithner do Varšavy, že poďme robiť pakovanie eurovalu. Ja neviem, či tí politici tomu nerozumejú, alebo nechcú tomu rozumieť, ale zdá sa, že už nie cesty späť. Druhý geniálny nápad, ako spätnásobiť, ale fiktívne spätnásobiť kapacitu eurovalu, aby sa euroval pretransformoval na poisťovňu, ktorá bude pre veriteľov poisťovať toxické dlhopisy predĺžených krajín. To znamená, že ak to poistenie bude do výšky 20%, tak opäť s tými istými peniazmi môžem spätnásobiť kapacitu, reálnu kapacitu eurovalu. Takže tomu ja hovorím, že to je flexibilizácia tých pravidel, ktoré sa ustavične menia a bohužiaľ sa menia stále k horšiemu. Toto sú pomerne známe veci, nebudem sa tomu venovať, už končím, to je predposledný slajd. Myslím, že u vás na túto tému často hovorí profesor Klaus, takže nebudem naozaj zachádzať do detailov, že sa nám menová únia transformuje postupne na fiskálnu úniu. Vieme veľmi dobre, že sme veľmi krátko pred vznikom federálneho celoeurópskeho ministerstva financií. Vieme veľmi dobre, že fiskálny kompakt nie je koniec, že to je len začiatok, že prídu ďalšie a ďalšie tie federalizačné postupné kroky, kedy salamovou metodou pod rúškom riešenia dlhových problémov v eurozóne bude pokračovať federalizácia celej Európskej únie a na konci bude jedného dňa Európska politická únia, čiže Spojené štáty európskej, ktoré ale nebudú nikdy fungovať. Takže súčasný stav je skutočne v eurozóne takýto, že jednotlivé členské krajiny tú veľkú loď eurozóny rozoberajú a stĺkajú si dohromady svoje vlastné lodičky, aby sa pred nejakou búrkou mohli zachrániť. Toľko z mojej strany, snáď na úvode sa ospravedlňujem, že som možno trošku dlhšie hovoril, ale možno je to dané aj tou emóciou, že som predstaviteľom strany, ktorá ako jediná v slovenskom parlamente vystupuje veľmi otvorene proti tomu, aby Slovensko pristúpilo k takémuto ekonomickému šialenstvu. Ďakujem pekne.